Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. A dnes by som rada spolu s vami predstavila našim pacientom ochorenie zvaná hernia, alebo ľudovo povedané pruch. Môžete nám priblížiť, čo to vlastne hernia je a ako vzniká? Začal by som hádam tým, že končí nám pekné leto, ľudia začínajú rozmýšľať nad svojimi chronickými ochoreniami, čiže začínajú sa aj objednávať na rôzne operácie, ktoré vykonávame v našom zariadení a medzi ne najčastejšie patria aj prietrže, ľudovo povedané pruhy, na brušnej stene. Pruh vzniká tým, že v miestach anatomického oslabenia brušnej steny, to znamená v pupku alebo v slabinách najčastejšie, dojde k uvoľneniu tých väzivových tkaní, ktoré vlastne držia ten, ktorý fyziologický otvor a začne sa v tomto mieste vyklenovať pobrušnica spolu s brušným obsahom. Najčastejšie je to pobrušný tuk, ktorý teda obaluje čreva, tzv. Omentum, alebo veľmi zriedkavo ovšem to môže byť aj stena tenkého na pravej strane alebo hrubého čreva na ľavej strane. Aké sú najčastejšie príznaky, podľa ktorých diagnostikujete herniu? Tak pacient, ktorý prichádza na vyšetrenie, prvotné vyšetrenie k chirurgovi, najčastejšie hovorí o bolestiach v tej ktorej oblasti, či už v slabinách alebo v oblasti pupku. Niekedy to môže byť aj porucha peristaltiky, to znamená pohybu črevnej kľúčky. V ťažších prípadoch to už môže byť aj zástava vetrov, eventuálne stolice. V najťažších prípadoch to už, ktoré si vyžaduje okamžité riešenie chirurgom, ale v rámci hospitalizácie je už, keď pacient začne zvracať, má teploty a bolesti sú neznesiteľné. Sám pacient pri prvom vyšetrení, čo k nám teda privádza, hovorí, že pri sprchovaní, keď sa pozrie smerom dole, tak vidí v slabine vyklenovanie také elastické rezistencie, ktorá pri zakašľaní táto rezistencia naráža povedzme na prsty, ale na druhej strane, keď si pacient ľahne, tak tá rezistencia sa sama stratí, pretože ten prietržový vak aj s tým obsahom člupne naspäť do brušnej steny. A aké typy herní u pacientov prevažujú? U pacientov rozdelili by sme to na mužských pacientov, ženských pacientov, pacientky. Prevažujú hlavne mužskí pacienti, pretože tie pruhy vznikajú nadmerným zaťažovaním najčastejšie, športovým preťažením danej oblasti, alebo to potom môžu byť aj vrodená predispozícia tých väzivových štruktúr, kde dojde k oslabeniu a následne vo vyklenovaniu toho prietržového vaku. A potom to môže byť aj pri prudkom a dlhotrvajúcom kašli. Aké činnosti alebo práce podporujú vznik hernie? K vzniku hernie prispievajú alebo vyvolávajú, takéto hernie vyvoláva najmä preťaženie prednej brušnej steny, či už športom alebo dvíhaním ťažkých predmetov. Potom môže to byť to úporné kašľanie. To sú také tri základné. No a u žien, kde zase prevládajú tie pupkové hernie alebo umbilikálne, tam je to povedzme opakovaná gravidita, kedy dochádza k prepnutiu tej brušnej steny a natrhnutiu samotného väzivového prstenca pupka, ktorý už potom ďalej pokračuje vo vývoji až niekedy do veľkosti tenisovej loptičky. Ako zistím, že mám herniu? Tak pacient, ako som už spomenul, pacient pri príchode hovorí, že povedzme pri sprchovaní, keď porovnáva ľavú a pravú slabinovú oblasť, tak vidí to vyklenovanie. To sa dá zistiť už aj pohľadom. Potom takisto pri zakašľaní, keď si drží tú oblasť, tak v zakašľaní naráža tá brušná stena, eventuálne ten brušný prietržový vák naráža do prstov. No a
tretí môže byť aj, že dochádza k pálivým bolestiam, pálivé, pichavé bolesti v danej oblasti. Aké mám možnosti, ak zistíte na vyšetrení, že mám herniu? Dá sa riešiť hernia aj bez operácie, alebo je operácia vždy nutná? Pacientom vysvetľujeme v rámci predoperačného vyšetrenia, vysvetľujeme, že už rozbehnutá, vzniknutá hernia, čo je v podstate mechanická záležitosť, sa nedá riešiť iným spôsobom, len operačne a stav sa bude len zhoršovať. Čiže to naznačuje, že je lepšie pre pacienta, keď sa robí tá hernia v menšom rozsahu, ako keď sa robí, povedzme, už vo veľkosti tej tenisovej loptičky. Mnoho pacientov však prichádza aj s rôznymi pomôckami z predajne ortopedických pomôcok, či už slabinové, kedy zvonka je tlak toho slabinového pásu na tú danú oblasť a zatlačenie tej hernie, ale je to stav len, ktorý predĺžuje rozvoj tej hernie, nikdy nedojde k vyliečeniu a takisto aj pri pupkových herniách mnoho pacientiek z počiatku nosí brušný pás, teda v domienke, že ono sa ten stav upraví, ale tá liečba je zásadne len operačná. Ako prebieha operácia hernie v prvej nitrianskej jednodňovej chirurgii? Operácie hernie, to chcel by som podotknúť, že tvorí taký pilier chirurgických operácií. Tak operácia hernie u nás prebieha takým spôsobom, že pacient príde na prvé vyšetrenie k chirurgovi, ten postaví diagnózu, áno, je to hernia, či už slabinová alebo pupková a odporúči mu chirurgické riešenie s tým, že tomu chirurgickému riešeniu predchádza konzultácia s ďalším chirurgom, kde mu je situácia objasnená, či už teda na fotografiách alebo na nejakej schéme, objasnená, aby pacient vedel, čo ho čaká, aká bude príprava, aký bude peroperačný priebeh, aký bude pooperačný priebeh. Čiže toto sú také základné body samotnej tej liečby. No, pacient si spraví interné predoperačné vyšetrenie, vybere si patričné lieky, ktoré sú potrebné na kupírovanie teda toho bolestivého stavu, no a dostane termín na deň operácie. U nás operácie herní centralizujeme na jeden deň, a to sú stredy. Tam máme 5 postelí, čiže robíme tie 3-4 takéto operácie každú stredu s tým, že jednu posteľ si nechávame ešte akutnú. No a pacient prichádza v deň operácie na príjem, poučený je, že je nalačno, že danú oblasť si má doma vyholiť a pripraviť teda to pole operačné k tej operácii. No, v deň teda prijatia, to znamená 1,5 hodiny asi pred samotnou operáciou, pacient je uložený, prebehne ešte anesteziologická vizita, no a operácia je u nás vykonávaná v celkovej anestéze, nerobíme spinálnu alebo epidurálnu anestézu, robíme celkovú, väčšinou sa mestíme do časového limitu asi 1 hodiny. Operácie robíme z predného prístupu. My používame, ku každej operácii používame aj sieťky, ktoré znižujú riziko ťahových bolestí tej ktorej hernie, či už teda umbilikálnej alebo slabinové, čiže v podstate my bez tej sieťky už dneska ani neoperujeme. Pacientovi dávame do operačnej rany redonnovú aktívnu drenáž do rána, čím naznačujem, že pacient ostáva v tú stredu, ostáva celú noc tu pod dohľadom sestričky a lekára, s tým, že už večer dostáva kompletne večeru, pacient je rozchodený a ráno okolo tej 6. už si môže zavolať odvoz a ísť domov. To bude štvrtok, no a piatok prichádza na prvú kontrolu, kde zhodnotíme tú situáciu.
dávame mu tam sprchovaciu fóliu, na ďalší piatok, to znamená o týždeň, vyberáme stehy. Väčšinou pacient s takýmto zákrokom alebo po takomto zákroku zostáva doma 4 až 6 týždňov. Myslíme si, že na to má nárok, aby tá operácia dopadla úspešne a nebola predčasne zaťažovaná prípadnými nejakými komplikáciami. Máte nejaké tipy na prevenciu hernie? V podstate preto, že sa jedná o mechanickú záležitosť, to znamená poškodenie tých fyziologických oslabených miest na brušnej stene, nejaká prevencia ani neexistuje, pretože ten, kto má náklonnosť či už rodinnú alebo nejakú somatickú vlastnú, tak ten pruh neskôr sa mu ukáže. Skúsenosti máme, že keď tá slabinová hernia je na jednej strane, že je otázkou času, kedy sa ukáže na druhej strane. No a vyvarovať sa, prevenciou je vyvarovanie sa preťažovaniu, to znamená dvíhaniu nadmernej záťaže, takisto vo fitnessku posilovať stredné brucho a dolné brucho by som povedal len veľmi ako jemnúčko. To by bolo asi tak všetko. Ďakujem, pán doktor, za rozhovor. Ďakujem a teším sa na nových pacientov.